ovce a vedieme plnené knihy aj pre kozy. Ale samozrejme, uvedomili sme si na zväze, že nie je to len o tom zákonnom rámci, o tom, čo musíme robiť, ale že je to vzájomne previazané a musíme sa venovať aj propagácii, aj nejakej osvete, aj činnosti, ktorá pomôže chovu všeobecne. Aj vďaka tomu organizujeme rôzne podujatia počas roka. Sú to menšie školenia ohľadom výroby a spracovania ovčieho, kozieho mlieka, ale sú to aj väčšie podujatia, ako je naša účasť na Národnej výstave hospodárskych zvierat v rámci agrokomplexu, ale tiež napríklad aj také naše najväčšie podujatie, to sú ovenálie, celoslovenské ovčiarske slávnosti, ale venujeme sa počas ovenálií aj kozám, vystavujú sa zvieratá a robí sa aj súťaž v kvalite sírov. No a v rámci ovenálií napríklad minulý rok to bolo naozaj podujatie, ktorého sa zúčastnilo asi 8-9 tisíc ľudí.